Ženeva, Palexpo a teda 87. ročník najznámejšieho a najvyhľadávanejšieho autosalónu, inými slovami automobilová udalosť roka. Ja som si medzičasom robil také menšie kardio, takže vám prinášam kratšie, aj keď v skutočnosti to bude dlhšie video, s tými najhlavnejšími novinkami, ktorých je tu naozaj neúrekom, takže začíname. Predo mňou sa nachádza nová RS5 Coupé, čiže svetová premiéra v Ženeve. Veľmi zaujímavý a pekný modrý lak. No a Matrix LED svetla s tmavým, doslova čiernym pozadím. To je úplne temnota. Ten predný nárazník je taký skutočne prepracovaný. Medzigeneračne má toto auto stále rovnakých 450 koní. Pod kapotou má už však 2,9 litrový agregát biturbo, teda motor, ktorý dobre poznáme z novej Panamery. Nepochybne pohon quattro, čiže pohon všetkých 4 kolies. Audi však hovorí, že s týmto viete aj driftovať, keďže pomer je 40:60 v prospech zadnej nápravy. No a samozrejme dve obrovské oválne koncovky výfukov. To už je taká tradícia, aj keď mám pocit, že sú čoraz väčšie. Ten modrý lak je naozaj nádherný, aj keď teraz možno asi nevyznie pod žiarou reflektorov až tak ako na nejakom dennom svetle. Takže nechýba Virtual Cockpit, 12,3 palcová obrazovka, uprostred ďalší displej. A ten interiér je už v podstate dobre známy, aj keď tu je značne v takom športovom looku. Je tu predo mňou takáto krásna dvojica majestátnych sedmičiek. To je e-driveová naľavo a napravo 760 Li, čiže 12 válec. No a zadná časť, tu už je úplne iný svet. Veľmi pekné inak disky. Koža, drevené obklady, aj hliník, tie repráky Bowers & Wilkins. To je vyslovene nádhera. Auto všetkých aut, Bugatti Chiron, 1500 koňové monštrum. Toto auto tu síce už bolo aj minulý rok, no musíte sa tu vyslovene zastaviť, lebo toto je podľa mňa vrchol automobilového priemyslu. Som zvedavý, kedy dajú nejaké videjka, kedy sa budú pokúšať zase zdolať nejaký svetový rekord, keďže doteraz je Veyron oficiálnym držiteľom Guinnessovej knihy rekordov. A to ako pre zatvorený variant, tak aj pre ten Roadster, respektíve v pravom slova zmysle Targu, čo sa týka maximálnych rýchlostí. Toto je doslova mega auto. Stánok Fordu v znamení úplne novej generácie Fiesty, teda veľká novinka jedného z vôbec najúspešnejších aut nielen v Európe. Teraz sa pozeráte už na vrcholné vyhotovenie ST, ktoré zaujme svojím dizajnom. Skutočne ide veľmi pekný a taký športový a agresívny vzhľad. Paradoxom však je, že pod kapotou tohto auta sa nachádza 1.5-kový trojválec, ktorý má síce 200 koní, ale viacerí sa pochopiteľne chytali za hlavu, keď Ford predstavil toto auto. Áno, ide o auto segmentu malých aut, takže netreba robiť z toho veľkú vedu, ale v tej športovej verzii je tento akt veľmi také nevídaný a nikto to asi nečakal, aj keď na druhú stranu nie je pochyb, že toto auto bude fungovať veľmi dobre, keďže Ford tie STčka a RS-y vie urobiť parádne. Konečne sa mi aspoň takto podarilo prebojovať k novej vlajkovej lodi Ferrari, čiže modelu 812 Superfast. Ako vidíte, je tu extrémny natresk a pokiaľ nie ste nejaký privilegovaný, tak sa k tomu autu ani nedostanete. Pod kapotou tradičná V12, no toto auto môžeme nazvať ako akúsi labuťu pieseň atmosférických V12, keďže nasledujúce generácia nástupcovia tohto auta budú mať preplňovanie či už turbom alebo nejakou hybridnou technológiou. Dizajn stále je v rovine takých tých klasických Ferrari línií, aj keď má také veľmi netypické niektoré tvary. A v konečnom dôsledku to vyzerá ako iba taký väčší facelift F12, najmä z profilu. Predná časť je ale naozaj taká prepracovaná. Akcelerácia pochopiteľne pod 3 sekundy, maximálka 350 a podobne, čiže toto asi už nikoho neprekvapí. Ostatne naznačuje to samotný názov, keďže označenie Superfast
asi nebude hovoriť o tom, že to auto je pomalé. Pozeráte sa na údajne najrýchlejšie sériové auto na Nürburgringu. Hovorím údajne, keďže keď Lamborghini predstavilo tento Huracan Performante, čiže odľahčenú a výkonnejšiu verziu, tak vydalo aj video, na ktorom vidieť onú rekordnú jazdu. Viacerí to však spochybnili, čomu sa nečudujem, lebo ak porazí na Nürburgringu, teda severnej slúčke, 918 auto s výkonom o približne 300 koní menším, tak to záváňa klamstvom. Doteraz, teda v čase, keď nahrám toto video, Lamborghini nepodalo žiadne stanovisko k tomu na tému authenticity videa. Tak či onak, nádherné auto, doslova vyšperkované detailmi, zvýšený výkon na 640 koní, teda ten 10 válec 5,2 litrový povýšil o 30 koní, zároveň o 40 kg nižšia váha. A ako vidíte, krásne detaily, premakané a také dizajnovo efektné disky, čierne doplnky, množstvo karbónu, vzadu výrazné krídlo. To auto vyzerá neskutočne. Famóznosť. V stánku Land Roveru pochopiteľne nový Range Rover Velar, teda akýsi medzistupeň medzi Evocom a Range Roverom Sport. Takéto efektné vysúvne kľúčky. Úzka zadná časť. Trošku sa mi nepáči ten nárazník, ktorý to auto opticky zužuje, ale inak veľká nádhera doslova. Pod kapotou nová generácia štvorvalcov a následne aj 6-valec. Neskôr sa ponuke ukáže aj 8-valec určite. Viacero okrasných detailov. No a mimoriadne krásny a minimalistický dizajn interiéru, kde nenájdeme takmer žiadne fyzické tlačidlo, čoho sa trošku bojím, lebo na rozbitých cestách ovládať takýto infotainment je dosť zábavné občas, ale treba uznať, vyzerá to naozaj krásne, aj ten volant. Vzadu mimochodom toľko priestoru na nohy až nie je, v konečnom dôsledku Range Rover Sport a následne samotný Range Rover ako taký je väčší. Krásna grafika tých zadných svetiel. Keďže videl značku Land Rover, tak priechodnosť v teréne bude jedna zo silných stránok v porovnaní s konkurenciou. Svetlá výška so vzduchovým podvozkom až 251 mm, zatiaľ čo brodivosť je až 650 mm. No a zaujímavosťou je, že pokiaľ máte vzduchový podvozok, tak automaticky, keď vypnete motor, auto si o čosi klakne o pár centimetrov a keď otvoríte dvere, tak spadne úplne do tej najnižšej polohy, čiže uľahčí to nastupovanie, respektíve vystupovanie. Síce som sa Mercedesu venoval už v predošlom videu, ešte vám ukážem dve pecky, ktoré ste v predošlom videu nevideli. AMG GT Concept, teda štvordverová karoséria. Toto je síce koncept, no podľa informácií, ktoré som dostal, sériová podoba by sa mala ukázať možno už vo Frankfurte na jeseň. Zaujímavosťou je, že toto auto, okrem toho, že chce zacieliť proti Panamere prioritne, tak v tomto vyhotovení a v tomto koncepčnom šate, ktorý zaujíme nielen diskami, ale najmä s prepracovanými zadnými svetlami a takýmto difúzorom, tak toto auto v koncepčnej podobe poháňa tá známa 4-litrová V8, je tu však aj elektromotor a vo výsledku ide o sústavu, ktorá ponúka 600 kW, teda približne 816 koní. No a práve predné partie ukazujú, že toto auto bude na jednu stranu síce elegantné, na druhú vie byť veľmi dravé a s tými vyše 800 koňmi to bude teda parádna divočina. Až si to neviem popravde predstaviť, keďže toto je v zásade bežné auto, ktoré má však dokázať v tom najvýkonnejšom vyhotovení akcelerovať na stovku za necelé 3 sekundy. No a druhý model E63 kombi, konkrétne model S, teda 612 koní. No toto je král kombíkov momentálne. Stovku dáte s týmto autom za 3,5 sekundy.
nádherný interiér. Batožinový priestor, 640 litrov. Neviem, kde by som ten kufor využíval, ale ten kombík vyzerá neskutočne dobre. Ak ste si mysleli, že Porsche Panamera je kontroverzné auto, tak to ste nevedeli ešte asi toto. Čiže nový variant Sport Turismo, akýsi praktik alebo rodinne založené auto v štýle shooting breaku, teda odlišne riešený cestlpík. Zaujímavosťou je toto adaptívne zadné krídlo, ktoré je jediné v segmente a dokáže tým pádom generovať podľa potrieb a daných podmienok väčší prítlak. No a zadná časť vlastne vyzerá rovnako ako klasický variant, klasický ako klasický, aj keď tá nakladacia hrana je podstatne nižšie. Paradoxne, batožinový priestor narastol iba o 20 litrov, a to teda na úroveň 520 litrov. Takže toto nebude rozhodne najpraktickejšie auto v danej triede. Rimac Concept One. Jeden veľký pohľad toto auto. Čisto elektrický pohon, elektromotor na každom kolese doslova. Vo výsledku 1224 koní, akcelerácia na stovku za 2,5 sekundy, respektíve na 300 za 14 sekúnd, čo je niečo neuveriteľné. Zároveň maximálka 355 km/h. Fascinujúce je však asi najviac to, že z tohto auta viete urobiť prednokolku, zadnokolku alebo štvorkolku, a to za jazdy vyslovene viete poslať tú trakciu na hoci ktoré koleso, ktoré chcete, a tým pádom sa z tohto auta stáva doslova monštrum, ktoré položí v šprinte napríklad 918 Spider a iné extrémnosti. Obrovská famóznosť z Chorvátska. Jedno z najkontroverznejších aut posledných mesiacov, tak by som mohol nazvať túto faceliftovanú Octaviu. Toto je konkrétne verzia RS 245, teda športový variant, najsilnejšia škodovka v histórii, čiže 2-litrové TSIčko a 245 koní. Podstatnejšie je však to, čo sa nachádza vpredu, a teda tie rozdelené svetlá, ktoré vytvorili statočný diskusný kotol a zároveň zasypali škodovku doslova negatívnymi reakciami. Takže musím uznať, že naživo vyzerá to auto oveľa krajšie ako na tých fotkách. Nepochybne toto je verzia RS 245, takže vo všeobecnosti to auto je krajšie. No a toto je detail, kde tie predné svetlá sú v jednej rovine a vyzerá to naozaj dobre. Avšak vo väčšine prípadoch uvidíte to auto takto. Čiže zrazu sa tá línia rozdelí. Využijem chvíľu, kým sa pri tomto Golfe R nikto neobšmieta, teda 310 koňová verzia, ktorá má pod kapotou 2-litrový štvorválec TSI. Pozerajte sa na faceliftované vyhotovenie v nádhernej konfigurácii, ktorá iba potvrdzuje to, čo vždy hovorím, že v dnešnej dobe nie je dôležitá ani tak krása auta, ako krása jeho detailov, ktoré dotvárajú jeho dizajn. Čiže čierne detaily, špecifická žlto-zelená farba. Dokonca je tu aj nejaký športový taký polep, alebo taká štruktúra, aj keď moc ju nevidno asi. No a full LED svetlá, ktoré sú mimochodom po facelifte už štandardnom aj v základných verziách. Zaujímavosťou je však tento detail, a to koncovky výfukov, keďže toto sú Akrapoviče. No a tie si môžete dať do tohto auta už kvázi štandardne, samozrejme za príplatok, ale štandardne z výroby. Čiže keď zaškrtnete nejakú položku v konfigurátore, môžete mať tieto výfuky už rovno z fabriky. Toto je jednoznačne jedno z najočakávanejších a najvyhľadávanejších aut na tomto autosalóne. Nový Arteon. Auto, na ktoré sa upriamuje jedna z najväčších pozorností na autosalóne. Čiže nástupca CC-čka, aj keď Volkswagen hovorí, že toto je zároveň aj akýsi náhradník za Phaeton. Auto je o 9 cm dlhšie ako klasický Passat. To, že to auto narastlo od dĺžky, ukazuje aj riešenie cestlpika, kde už je o jedno okno viac. Zároveň nejde už o sedan klasický, ale liftback, keďže tentokrát sa už veku batožinového priestoru otvára spolu s oknom, čo naznačuje aj to, že vzadu je podstatne viac priestoru.
Pod kapotou základom je 1.5 TSI Evo 150 koní, naopak vrcholom je 2-litrové TSI s výkonom 280 koní. Nádherné predné partie, prakticky identické s konceptom, ktorý bol predstavený nedávno. 20-palcové disky, nie sú to tie 21 alebo 22, ako vyzerali na tých prvotných fotkách, kde boli značne dofotoshopované. No a najviac fascinujúci je ten predok, ktorý vyzerá neodolateľne. Full LED svetla, pochopiteľne, airlineový paket, čiže športovo tvarované nárazníky, nádhera. Ako asi viete, Volvo posledné roky statočne ignoruje autosalóny, v Ženeve však nechýba, no napriek tomu, že je tu skutočne veľký a rozsiahlý ten stánok, tak jediné auto, ktoré tu nájdete, je nová XC60, čiže do nového stredne veľkého SUVčka je upriamaná všetká pozornosť, a to hneď viacerými exemplármi, keďže je tu minimálne 5-6 kúskov. Vrátane tohto nádherného modrého vo verzii T6 a v pakete Airline, čiže športový model. Aj keď iný ako štvorvalcový motor v tomto aute nenájdete, čo nie je asi žiadnym prekvapením, keďže ani väčšia XC90 žiadny väčší motor ako štvorvalec nemá. Veľmi vydarený dizajn, aj keď s troškou nadsázky dá sa povedať, že toto je taká zmenšená XC90. V každom prípade je to dobré, keďže tie dizajny Švédi posledné roky kreslia nádherné, také minimalistické, full LED svetla, nechýba torové kladivo, veľké 22-palcové disky. A najmä v tejto modrej farbičke to vyzerá veľmi atraktívne. Z profilu mi tá bočná silueta trošku pripomína inak Audi Q5, ale vzadu sú tie tradičné svetla, ktoré sú stále vertikálne, ale zachádzajú už aj trochu do horizontálnej časti auta, čiže je to také L-ko už po novom.